Toto podľa môjho názoru nie je cesta, ako dospieť k väčšej účasti Európskej únie v tomto mierovom procese, pretože Európska únia sa ocitla, bohužiaľ, vlastným pričinením v slepej uličke, čo sa týka tohto. Nie sme vôbec za stolom, ale financujeme kompletne celý tento proces a pritom si všetci uvedomujeme, že tento konflikt je možné skončiť len dialogom. Ale ten dialog Európska únia nie je schopná robiť, lebo nie je za stolom. Pre nás je urovnanie tejto vojny ako Európskej únie veľmi dôležité to urobiť čím skôr, pretože ak sa to bude naťahovať, tak to bude mať nielen veľké dopady na samotnú Ukrajinu, ktorá najviac platí za túto vojnu. Či už sú to životy vojakov, civilistov, ale aj zničená infraštruktúra na Ukrajine, zníženie počtu obyvateľov, obrovská migrácia, ale má to obrovský dopad aj ekonomický na Európsku úniu, na jej konkurencieschopnosť a na jej bezpečnosť do budúcnosti ako takú.